Integrály, derivácie, parciálne zlomky, kokotiny, pičoviny, sinus, kosinus, maximus, romulus, pičus, kokot. Na keru krokodílu piču mi v tom skurvenom živote bude treba takéto pičoviny. Potrebujem kotangens, keď si chcem natrieť chleba s horčicou. Potrebujem vedieť vyjebaný lokálny extrém, keď si chcem zatrkať. Nie, ani na piču kokotiu to nepotrebujem. Lebo sú to samé pičoviny s kurveným klokanom pojebané kokotiny, že to nemá období. Áno, jasné. Musíš si to vynásobiť druhou odnosťou. Potom si k tomu pričítaj ty a nakoniec si to nakresli, aby si videl celý ten priebeh. Ty piča, gepardia, to ako čo si mi teraz povedala? To je esperanto, alebo čo, najedem ti do piče? To ako čo, ja ti nakreslím priebeh nožikom na čelo a potom si pričítaj píjaj, páj, padaj, madaj, laurelaj, hardy, 7-metrový konský kokot si pričítaj!